Látkové plienky nemajú priamy negatívny vplyv na vývoj bedier dieťaťa. Je samozrejme dôležité, aby boli správne nastavené, dobre padli a teda dieťaťu nebránili v jeho aktívnom pohybe. Čo sa týka širokého balenia, tak rutinné široké balenie u novorodencov už nie je preventívne odporúčané. Ak má dieťatko podľa ortopéda nejaký problém, tak sú tam iné formy, ktoré sa používajú a teda nepoužívame široké balenie preventívne. Takéto moderné látkové plienky sú vyrábané z materiálov, ktoré sú savé, priedušné a teda nie sú pre dieťa nepohodlné. Samozrejme, napríklad nočné plienky sú objemnejšie a tie by v aktívnom pohybe na celodenné používanie mohli dieťaťu vadiť. Preto samozrejme volíme plienky podľa toho, kedy ich dávame. Čo sa týka môjho takého osobného odporúčania, tak ja, či už rodičia používajú jednorazové plienky alebo látkové plienky, tak vždy odporúčam, aby dieťatko určitý čas z bdelého stavu počas dňa trávilo na nejakej umývateľnej podložke aj na hološa. Aby absolútne bez nejakého omíňania, či už teda jednorazovej alebo látkovej plienky sa vedelo pohybovať a takýmto spôsobom sme stimulovali jeho psychomotorický vývoj. Nový štandard bude bavovaný. Lidka, šuhu!